Veľmi často sa teraz opakuje taká požiadavka, že ako vlastne treba reagovať na zmenu. A je to veľmi vážna téma, ktorá nás obklopuje stále. Jednak napríklad predstavme si takú udalosť, že mám tu panáčika, ktorý bude šťastný, veselý, vysmiatý, celý, pretože on má nejako veľa prstov, ale to teraz momentálne pre nás nie je podstatné. Má akoby super náladu, pretože svieti slnko, teplo mu je, teší sa z toho, akoby všetko sa mu darí tak, ako má byť. A my sa často tvárime ako tento pán. Problém je taký, že náš smiech, náš úsmev, naša dobrá nálada by nemala záležať iba na tom, že svieti slnko, že je dobre. Lebo môže napríklad začať aj pršať. A vtedy akoby automaticky sa môže stať, že budeme mať náladu zlú. Počasie je na to úplne úžasný príklad. My by sme sa na absolútne vysokej úrovni mali dokonca tešiť toho dažďa. Pretože ono to pršať bude, či sa tešíme alebo netešíme rovnako. Alebo môžeme byť prichystaní a napríklad si niekde zo svojho rukávika, z kufríka vyberieme nejaký dážnik, ktorý nás pred tým dážďom ochráni. V podstate ide o to, že tak ako reagujeme na počasie, tak reagujeme aj na všetko ostatné. Na krízu, na nebezpečenstvo, na zmenu nálady niekoho iného, na nové podmienky v práci. My keď sa nevieme prispôsobiť, tak budeme presne tak stratení v tomto svete, ako keď táto naša figurka so šiestimi prstami zrazu nie je šťastná, lebo nesvieti slnko. Ale nevieme to zmeniť. Moje silné odporúčanie aj našim klientom alebo študentom je to, že skúsme sa zaoberať s tými vecami, ktoré meniť viem. To je v tomto prípade napríklad náš dážnik. A skúsme akoby prijať s pokorou tie veci, ktoré meniť neviem. Samozrejme aj tu platí to, aby sme ostali v bezpečí. Takže napríklad, ak mám pocit, že nemôžem zmeniť svoju prácu, kde ma šikanujú, to nie je pravda. To zmeniť môžeš. A nemôžeš zmeniť počasie, úplne nejakú politickú situáciu, globálnu alebo finančnú krízu, ale napríklad môžeš zmeniť svoje správanie. Skúsme sa správať presne tak, ako tento náš panáčik. Nemení slnko, ale vytiahne si svoj dážnik. Majte sa krásne, ahojte.